aj to kontroluje, aby nám to nespadlo. Zatiaľ je tam červená vlajočka. V tejto chvíli tam máme bielu vlajku. Nech sa páči páni, trať je vaša, štart povolený. Je odštartované, domáci muži sú na trati v kategórii profi. Celkom pekne rozbehnuté vzadu. Uvidíme, ako to pôjde dopredu. Už mašina tlačí, troška máme problémy na bečkovom skoji. Prchalo darmo.